som sa na vás hneval, lebo ste nám nedovolili pozerať pri jedle telku. Ale ja nemám nič proti pozeraniu telky. Ale až po večeri. Večera je na to, aby sme boli všetci spolu, aby sme si povedali, čo máme nové. No ale ja si pamätám, že otec si raz prijedlo za poltelku. Áno, chcel, aby sme sa zaujímali o politiku. Už viem. Riešili sme politickú situáciu v Amerike. Ako sa to skončilo? Tu už si nepamätám. Myslím, že sme boli príliš spolitizovaní. Áno, to muselo byť ono. Vrhy dost, Hradečáci totiž ne... Poslouchej, neviděl jsi tady někdo? Kranu divoké fauny byly do práce našich futbalistů, až pobavila. Tak by se asi pozrel, či to člověk myslí váš. Telku pri večeri? Je to správně. A je to pro nich dobré, aspoň vědě, jako funguje svět. Môžeme už jesť. Áno, dobrú chuť. To mi pripomína. Dostal som pokutu. Majo, to je tento mesiac už druhýkrát koľko? 60 eur. Čo je to pokuta? Pláte mi niekto kečup, prosím. Keď musíš cálovať. To je dokument, ktorý dostane tvoj otec od policajtov, keď ide príliš rýchlo. Čiže strašne, strašne rýchlo? No, tentokrát nie. Nezastavil som na stopke, len som pribrzdil. No a ešte kúsok od domu. Prečo si úplne nezastal? No, pretože to nikto nerobí. Každý len pribrzdí. Aj včera, čo sme pozerali ten film, nie? Ten týpek prešiel celou Amerikou a videl si, že by niekde zastal na stopke? On nemusel, lebo bol pribrzdený po celý čas. Typický amik. Čo je pribrzdený? V Amerike sú pribrzdení? Hej, amici sú pribrzdení, pretože volili Busha. Kto je to Bush? Bývalý prezident USA. A on bol tiež pribrzdený? Totálne pribrzdený, úplná brzda. Takže Bush zase volal na stopka? Sámko, ale ty ničomu nerozumieš. Oli, nerozčuluj sa, tak mu to radšej vysvetlíme. To je dobré, že sa Sámko zaujíma a pýta sa. Bush bol pribrzdený, pretože chcel za každú cenu viesť vojny a mal vlastnejší benzín. Hej, chcel vyhodiť planetu do luftu. No tak ono je to trošku zložitejšie, ale... V podstate áno. Takže preto Oliver hovorí, že Bush je pribrzdený a nie preto, že nezastavuje na stopkách? Myslím... Čo, Oliver? Hej. Takže Bush zastavoval na stopkách? To ty si pribrzdený, Samo. Drž hubu! Samko, takto sa s bratom nerozprávaj. Ale to on si začal. Kebyže si Američan, určite by si volil Busha. Nevolil by som Busha, ty kreten sprostý. Samo, Oli... Dosť. Volil by si Busha. Poser sa! Buš. Samo! Páni, prestaňte už! No... Samko! Aaaaaa! No paráda. Myslím, že pochopili, ako funguje svet.